Požehnaný večer, milí diváci relácie online špeciál. Pekný večer vám prajem. Vysielame ďalšiu časť otázky a odpovede. Dnes budeme mať aj hostia, o chvíľku ho predstavíme. Otec Štefan sa o chvíľočku pripojí. Takže najprv z domácich, Erik Zmiňovský, Slovenský dovod za rodinu. Erik, ahoj. Sloven buď Pane Ježiš Kristus, prajem všetkým požehnaný večer. Na veky ameň. A teraz hostí, ako keby sme hrali hokej. Tomáš Kováčik. Tomáš, ahoj. Dobrý večer, prajem všetkým. Tomáš je vlastne z Asociácie za život a rodinu, ale budeme sa rozprávať samozrejme aj v iných aktivitách je zapojený, ale s Tomášom sa budeme rozprávať o novele ústavy, ktorá vlastne práve teraz sa v podstate pretriasa v parlamente. Tomáš nám povie najaktuálnejšie informácie a naozaj povieme si, aj by sme chceli trošku počuť od Tomáša potom, že čo všetko tam je, čo by sa malo zlepšovať. Veľmi veľa vecí sa v podstate už písalo, rozprávalo, už je to aj také zahmlievané, takže naozaj sme vďační, že Tomáš sa k nám pridal a že nám môže povysvetľovať veci. A ja sa Tomáš hneď rovno možno, že aj opýtam, prečo je teda dôležitá tá novela ústavy? To je v podstate novelizácia ústavy Slovenskej republiky. A prečo je dôležité zakotvenie kresťansko-konzervatívnych hodnôt v nej? Prečo sa to deje teraz? Aký je na to tvoj názor? Trošku nám to viac vysvetlí, objasní. Ďakujem za slovo aj za možnosť v tejto relácii viacej prehovoriť k vašim poslucháčom. Tak tá novela v podstate, vedeli by sme si predstaviť všetci, že by bola oveľa lepšia, oveľa širšia, kvalitnejšia. Jednoducho dnes je taká doba, kedy potrebujeme všetky možné prirodzené veci, hodnoty zakotvovať do najzákladnejších zákonov štátov, pretože už je spochybňované aj to, čo je muž a čo je to žena, nehovoriac o manželstve a tak ďalej. Tak žiaľ, žijeme takú zvláštnu dobu. No a tým pádom potrebujeme s našimi politikmi hovoriť o tom a chceme, aby to tí politici proste uzákoňovali, aby v tej tekutej dobe plnej neistoty aspoň nejaké veci boli také zakotvené na nejakých pilieroch, poriadne hlbokých, zakotvených. Ako keď dobrý činžiak budova stojí, tak musí stať na hlbokých základoch. Tak ústava je jedným z takých tých veľkých základov toho nášho domu spoločného, v ktorom žijeme, toho nášho štátu. No a teraz je tu jednoducho otvorené okno príležitosti, ako sa to už vzniklo, kto aké má úmysly a aké všetky možné okolnosti do toho hrajú, asi by bolo veľmi nadlho. Vieme, že premiér Slovenskej republiky hovoril o tom, že treba postaviť hrádzu proti progresivizmu. Hovorím, vedeli by sme si predstaviť veľmi hlbokú a veľmi širokú hrádzu, a zakotviť aj ochranu nenarodeného dieťaťa od počatia po prirodzenú a života človeka až po prirodzenú smrť. Čiže žiadna eutanázia, žiadne potraty a tak ďalej. Vedeli by sme si predstaviť aj oveľa lepšie zakotvené práva rodičov na rozhodovanie o sexuálnej výchove napríklad pre ich deti. Ja viem, že mnohí ľudia to tak podceňujú a myslia si, že je to veľmi ďaleká téma, vzdialená, ale keď už raz prídu takí kadejakí čudní ľudia z čudných bratislavských mimovládok do ich triedy, aj kľudne na Orave, a tam ich tá škola, riaditeľ, učiteľ pustia, tak potom už teda sa to bude doma ťažšie vysvetľovať tým deťom, že teda čo a ako sú tie hodnotové otázky inak. Takže vedeli by sme si predstaviť všeličo, ale teda je tu otvorené okno príležitosti. A dneska pred mesiacom prešlo prvým čítaním novela ústavy, ktorá hovorí toto, to som si vyťahol. Slovenská republika si zachováva zvrchovanosť predovšetkým vo veciach národnej identity, tvorenej najmä základnými kultúrno-etickými otázkami, ktoré sa týkajú ochrany života a ľudskej dôstojnosti, súkromného a rodinného života, manželstva, rodičovstva a rodiny, verejnej morálky, osobného stavu, kultúry a jazyka, ako aj rozhodovania o veciach s tým súvisiacich v oblasti zdravotníctva, vedy, výchovy, vzdelávania, osobného stavu a dedenia. To je prvý bod. Myslím si, že ako sme mohli počuť, je tam veľa dobrých vecí, dobrých tém už tak načrtnutých. Bavíme sa o tom, že ústava je základný zákon, taký rámec, a tu nás sa spomína proste, že Slovenská republika si zachováva zvrchovanosť v týchto veciach a spomínané sú tam vyslovene kultúrno-etické otázky. Ďalší bod, ktorý je teda a prešiel tým prvým čítaním, je osvojiť si maloleté dieťa môžu manželia alebo jeden z manželov, ktorý žije s niektorým z rodičov dieťaťa v manželstve,
alebo pozostalý manžel po rodičovi alebo osvojiteľovi maloletého dieťaťa. Maloleté dieťa môže výnimočne osvojiť aj osamelá osoba, ak je osvojenie v záujme dieťaťa. Pokiaľ mám informácie, toto je citácia z dnešného platného zákona o rodine, čiže tu sa nič nemení, ale povyšuje sa táto vec na výšku ústavného zákona, čiže veľmi dobré, aby deti mali právo pri osvojovaní na otca a mamu. Tretí bod. Rodičia majú právo rozhodovať o účasti detí na výchovno-vzdelávacom procese poskytovanom školami a školskými zariadeniami, ak je nad rámec štátneho výchovno-vzdelávacieho programu. Výchovu a vzdelávanie detí v oblasti formovania intimného života a sexuálneho správania možno poskytovať len so súhlasom zákonného zástupcu. Fantastická hlavne tá druhá veta. Jednoducho, čokoľvek by chcel prísť kadejako čudne orientovaný človek, myslím teda nie sexuálnou orientáciou, ale jednoducho, že hodnotovo orientovaný človek rozprávať deťom o tom, aké je fajn mať za život 10, 15, 20 sexuálnych partnerov, alebo teda, že čo ako on žije, tak jednoducho o tomto bude musieť vopred škola informovať rodičov a musí mať súhlas. Tá prvá veta z tohto bodu nie je úplne ideálna, ale tá druhá ju celkom dobre doplňa a poskytuje rodičom dobrý základ. No a ďalší bod, štátny výchovno-vzdelávací program musí byť v súlade s touto ústavou. To je celkom dobrá vec, jednoducho nebudem môcť učiť napríklad niekto, že manželstvo je medzi mužom a mužou alebo ženou a ženou, ale proste musí rešpektovať v školskom systéme to, že ústava obsahuje napríklad túto definíciu. No a posledný bod, ktorý je aktuálne teda prešiel prvým čítaním, Slovenská republika uznáva len pohlavie muža a ženy. Hovorím, tieto veci teraz idú do druhého čítania a vieme si predstaviť, že by tam boli aj ďalšie témy, ale treba byť do istej miery aj taký, ako by som povedal, že politicky rozumný. Vieme, že vo vládnej koalícii aktuálne je teda hlavne strana Hlas, ktorá je tak liberálne orientovaná, čiže my by sme mohli byť radi vlastne, že takéto niečo už prvým čítaním oni podporili a prešlo to. No ale na druhej strane sú tu teraz hlasy, že teda z kresťanských strán v parlamente, ktoré sú prítomné, Kresťanská únia, Kresťansko-demokratické hnutie, že teda by to chceli, aby to bolo ešte zlepšené. Aj ja by som si to želal, ale je určitou vecou takého politického rozumu a múdreho zmyšľania, kde je tá hranica, pokiaľ je tú gumu naťahovať a pokiaľ je teda ešte ten hlas hlavne bude vedieť ustúpiť. Není som si úplne istý, že je to bezmedzné, takto by som to povedal. By som len doplnil k tomu, lebo v podstate k tomu kresťanstvu, no minimálne ku konzervativizmu, ale niektorí poslanci, ktorí o sebe to hovoria, že sú konzervatívni, tak sa hlásia aj ku kresťanstvu a tí sú nielen v Kresťanskej únii, ale napríklad aj v Oľano, čiže aj tam sú ľudia, ktorí by sa mali nejakým spôsobom čelom postaviť k tomuto problému. Keby sme mali takým spôsobom operovať alebo vlastne dať im nejaké súradnice, ako sa správať v súvislosti s učením katolíckej cirkvi, tak presne túto situáciu vysťahuje encyklika Evangelium Vitae a tam je článok 73 a 2. a 3. odsek, kde sa jasne píše, že vlastne človek, ktorý je nejak spoločensky angažovaný, čiže aj poslanec v parlamente, ak môže umenšiť zlo, tak má za takýto zákon zahlasovať. Čiže toto je vlastne odporúčanie pápeža v encyklike, hovorím ešte raz Evangelium Vitae, článok 73, 2. a 3. odsek. Tam, keď sa dobre pamätám, tak to bolo presne šité na Slovensko hneď po revolúcii v 90. roku. Myslím, že tu došiel kardinál Ratzinger, keď sa bavilo o tom, vtedajší predseda konferencie biskupov mali nejakú takú debatu, kde sa dohadovali, že či môže poslanec zahlasovať za zákon, ktorý podporuje, respektíve umožňuje potraty, ale vlastne zlepšuje tú situáciu. A tam bola debata, že nemôže, lebo je to vlastne zákon zlý, keďže tam umožňuje potraty, ale práve kvôli tomu kardinál Ratzinger doniesol také, respektíve im vysvetlil to také usmernenie, že naozaj, ak sa umenšuje zlo, tak má povedať svoj jasný názor ten človek, ktorý za to hlasuje, čiže poslanec v parlamente, že on s potratmi nesúhlasí, s akýmikoľvek potratmi, čiže žiadne potraty, to je jasný názor, ale má zahlasovať za zákon, ktorý zmenší počet tých potratov. Čiže tu je vlastne, vieme to aplikovať aj na túto situáciu, kde naozaj tu máme nejaké
tie progresívne, tie také ideologické veci, ktoré sa nám tlačia z každej strany a iba práve preto je dobré sa takýmto spôsobom spraviť tú hrádzu, ako už zľudoval ten výrok premiéra. A zdravým rozumom a vlastne aj podporeným učením katolíckej cirkvi sa k tomu tak postaviť, čiže tu apelujem na tých poslancov, ktorých častokrát ja vydám na rôznych tých akciách kresťanských, na nejakých tých stretnutiach, modlitbách, aj práve s Oľano, tak to, že človek je veriaci a kresťan, tak to neznamená, že sa bude niekde pretrčať na nejakej akcii a v parlamente, kde môže rozhodovať o stovkách, tisíckach životov, tak bude sa tváriť, že proste on tam má iné nejaké priority. Čiže toto je taký apel aj práve na tých ľudí, ktorí by sa mali zamyslieť nad tým, ako sa prezentujú a čo o sebe hovoria a takisto aj na tých ľudí, ktorí sú ich sympatizantmi, aby nejakým takým spôsobom, ak o tom nevedia, aby ich usmernili. Ja sa ťa opýtam potom vlastne tú druhú otázku, že my sa tu bavíme vlastne, že majú tu hlasovať nejakí konzervatívni a zvlášť katolícki politici, poslanci, tak prečo by ju mali podporiť? Tak ja si myslím, že trošku objasniť ľuďom, aby boli v obraze, lebo ja netušia, že niečo také sa deje. Hej, ono je okolo toho dosť ticho, aj keď v poslednej dobe som zachytil Amnesty International napríklad, to začala točiť, že je to teda proti ľudským právam LGBT. Teraz som to zachytil aj od organizátorov tých aktuálnych protestov Mier Ukrajine. A teda môžeme vidieť, ako sú teda hodnotovo orientovaní, že jednoducho bojujú proti týmto veciam, ktoré sú prirodzeného charakteru. Hej, že keď povie niekto, že Slovenská republika uznáva len pohlavie muža a ženy, tak ja rozmýšľam, že dobre, tak Kresťanská únia tam chce doplniť slovo biologické, aj to rozumiem, že chceme tam doplniť, ale jednoducho tu sa ako keby, že potrebuješ vysvetľovať zákonmi, že také najzákladnejšie veci. No tak a prečo by to kresťanskí politici mali podporiť? Jednoducho vidíme v zahraničí najmä, ale však aj tie tendencie sú aj na Slovensku, jednoducho meniť tie zákony a na konci dňa to mení spôsob života a premýšľania ľudí tým smerom, že im to na konci dňa ubližuje. Hej, keď sa stávajú normálnym alebo podsúvané sú ako normálny jeden z životných štýlov, ktorý môže človek si vybrať, či žije muž s mužom alebo muž so ženou a teraz že sa to stavia na prirodzenú, na roveň ako keby jedno druhému, že teda si vyber ako chceš, to už ani není o tom, že či máš nejakú príťažlivosť, ale že vyber si, že dneska si teda žiješ so ženou, zajtra môžeš s mužom, vyber si, tak jednoducho si teraz, alebo teda v otázkach tranzícií, hej, že dneska sa cítiš, alebo si mužom, tak dneska budeš mať v občianskom preukaze, ti musí matrika výsť, že v ústrety, že teda máš tam mužské pohlavie napísané a zajtra sa budeš cítiť, že si ženou, tak zajtra ti matrika musí výsť v ústrety, že teda tam budeš mať to ženské pohlavie napísané. Preháňam to, že teda zajtra, ale proste aj tie procesy v niektorých krajinách sa ako keby skracujú alebo zjednodušujú. V Nemecku to je každý rok si môžu zmeniť. Tak to tam na je. Tému až toho pocitu alebo potreby, hej, teda áno, to Nemecko som aj ja zachytil. Okrem stavu vojny, inak v stave vojny sa chlapi nemôžu vyhlásiť za ženu, to je celkom také. Počkej, Tomáš, to ťa presne preruším, lebo čiže vlastne my to divadlo hráme tak celkom dobre, hej, že keď je všetko v poriadku, tak si môžeš zahrať divadlo, ale keď musíme chrániť sami seba, tak vtedy sorry chlapi sú chlapi. Chlapi sú chlapi a nech sa páči zbraň do ruky a ide sa bojovať, chrániť Nemeckú republiku. Tak vtedy, oni to tak priznali vlastne, touto absurditou priznali, že proste, že to celé je divadlo, ale tak toto veci potrebujeme jednoducho, ako keby reagujeme, my ako kresťania proste týmito kaďakými vecami reagujeme mnohokrát na ten aktuálny absurdný stav spoločenského diskurzu, tak jednoducho je tu teraz príležitosť, aby sa upratali prirodzené veci aj do ústavného zákona a je veľmi dôležité, aby tí kresťanskí, teraz zvlášť kresťanskí a zvlášť katolícki politici, niektorí, ktorí sa nazývajú konzervatívnymi, tak aj pre nich by to mohlo byť celkom fajn, že by teda takéto veci zahlasovali, ale mali by naozaj, ako Erik hovorí, že aj tí, že proste nielen sa pretrčať na púťach a získavať hlasy takýmto spôsobom, ale proste aj niečo urobiť dobre, keď je tá príležitosť. Ja rozumiem tomu, keď niektorí majú vyššie prioritu anti-Fico, že proste to tak majú vysoko, hej, ale že tak raz, keď už som veriaci človek a by som asi mal mať tie priority trošku inak, ako keby upratané, že anti-Fico môže byť pre niekoho dôležitá priorita, ale asi vyššia priorita je, že by sa neubližovalo ľuďom.
či už sa im siaha na život, alebo sa im siaha na zdravie. Pri tých tranzíciách napríklad sa odstraňujú zdravé pohlavné orgány, tak jednoducho by mala byť väčšia priorita pre nich proste prehltnúť tú tabletku, že teda to predložil Fico a jeho vláda a jednoducho zahlasovať za tieto veci. A preto aj dneska tu sedíme, ale aj budeme robiť ďalšie aktivity, aby proste tí poslanci jednoducho sme ich povzbudili, hej, tých kresťanských zvlášť, katolických zvlášť, aj z toho Olana, aj z toho KDH, aj z Kresťanskej únie, a aby zahlasovali, hej, za túto novelu ústavy. Chcem aj poprosiť možno, ak si môžem dovoliť vašich divákov, aby písali maily tým poslancom. Je to strašne dôležité, že keď im príde 10, 20, 100 mailov tým poslancom kresťanským, tak takým slušným spôsobom, hej, aby sme ich povzbudili k tomu, aby to teda zahlasovali. Ja dve veci doplním a vlastne v tej druhej to bude aj akoby otázka. To, čo Erik povedal predtým, hej, že samozrejme, keď môžeš niečo zlepšiť, tak katolický alebo kresťanský politik musí za to zahlasovať. Svojho času ešte Jan Figel, keď bol podpredseda parlamentu, tak sme vtedy vydávali jednu knihu, sa volala Katolík v politike. A jedna samostatná celá časť práve tomuto bola venovaná, tak ako Erik povedal, že katolícky politik nemá na výber. Aj ty, keď si teraz povedal, že keď má niekoho postaveného vyššie, že antifico, on nemá na výber. Tam nie je také, že vybrať si, že či zahlasujem alebo nezahlasujem. Proste som kresťanský politik, ja musím zahlasovať za zlepšenie takéhoto zákona, ktokoľvek to predloží. Hej, veľakrát sa zahrá to divadlo v parlamente, že lebo Fico, lebo neviem kto, lebo Kotleba predtým, alebo neviem kto. Hej. To je takéto politické divadielko a za to naozaj, akože to trošku by som ešte tak povedal, že ten človek bude za to niesť tú zodpovednosť a zodpovednosť je nielen v tom, že som zvolený a teraz som v parlamente, ale aj musím zahlasovať, aj keby ma pranierovali. Hej, Martin Čepčík napríklad predošlom tomto bol a veľa vecí predkladal a brutálne ho aj pranierovali. A nebal sa predkladať tieto veci. Takže to ako keby tam v podstate nie je na výber, hej, to nie je na apelovanie, tam nie je na výber, tam treba zahlasovať, ktokoľvek povie, hej. Ja som si to tiež veľmi špeciálne čítal, lebo však pomáhal som tú knihu vydávať, tak som si to fakt špeciálne čítal a tak ako aj Erik spomenul, že keď nám to boli vysvetľovať, je to ťažšie, hej, že tak pochopiť, ale takto to je. A druhú vec ešte, čo pripomeniem, keď sa schváľovalo práve to manželstvo, že unikátny zväzok muža a ženy, tiež sa rozprávalo o tom, že na čo to dávať do ústavy. Teraz je tá istá diskusia. Netreba. Hej, treba riešiť iné problémy teraz, Daro. A presne tak tam bola tá diskusia. Na čo to dávať do ústavy, veď všetko je v poriadku. A v deň, keď sa to schvaľovalo, v ten deň predložili registrované partnerstvo, ako pozmeňovať k tomu. Hej. Čiže teraz takisto sa hovorí, že netreba, ale naozaj, Tomáš, som veľmi vďačný, že za to bojujete, že to aj vlastne akoby takto popularizujete, lebo tá doba je tak relatívna, že v podstate za chvíľočku nebudeme vedieť, že či deň je dňom a noc či je nocou. Hej. Posledná otázočka, aby sme išli potom na tie naše ďalšie otázky. Tak ako si spomínal, si hovoril, že nie je to ideálne, ale čo si myslíš, že čo by ešte mohlo byť doplnené, alebo čo by sa ešte akoby dalo urobiť, aby sme, alebo čo takto doplniť ešte, to, čo si myslíš, že by tam mohlo byť doplnené, i keď neviem, že či sa ešte bude nejak doplnené. Je to naozaj vec takého politického úmu dneska. Ja som zachytil dneska e-mail od Kresťanskej únie, že teda oni si kladú podmienku, že ich dve podmienky musia byť zapracované, inak za to nezahlasujú. Toto podľa mňa nebolo šťastné, keď takto nejako zverejnili, lebo sa z toho zle bude cúvať, ak im teda tá vládna moc neustúpi v tom. Oni však dobré veci tam chcú dať. Jedna vec je ochrana života od počatia a druhá vec je teda tú biológiu pri pohlaví muža a ženy. Hej. Že obidve sú super a strašne by som bol rád, keby tam boli v tom návrhu bývali už od začiatku naozaj, alebo ochrana do života do prirodzenej smrti, čiže pred eutanáziou ochrana, alebo ochrana žien pred vykorisťovaním formou tzv. Náhradného materstva. Ja hovorím, že prenajmu materníc. Jednoducho bolo by viac vecí, ktoré by sme si vedeli predstaviť. Aj sme robili tú petíciu cez Citizengo, ešte stále sa dá podpísať a chceme, aby teraz bola taká aktualizovaná smerom teda k týmto poslancom kresťanským, že teda ich vyzývame, aby za to zahlasovali, lebo dá sa tam naozaj veľa vecí, ako keby, že by sme si vedeli predstaviť tých pilierov tomu domu pridať ešte viac a viac. A nie preto, aby sme mali naše ega pomastené, že jak dobre, že sme takéto zákony pretlačili, alebo čo ako aktivisti. To vôbec nie. Pointa je, aby sa ľuďom neubližovalo. Hej? Že jednoducho prenajímať maternicu ženy
pretože ona je v chudobnej situácii, tak je veľmi amorálne, hej? A ďalšie veci. Teraz je otázkou takého toho politického umu naozaj, ako a čo dokážu, poviem to tak ľudovo, vyhandlovať s vládnou mocou títo opoziční poslanci, ktorých teda tá vládna moc potrebuje na to, aby túto ústavu v 2. a 3. čítaní presadila, ale netreba to stavať všetko na hranu, lebo však, jak to povedať, že Fico sa môže otočiť na opätko povedať, že ja som to skúsil, ale sami KDH, sami Kresťanská únia tomu kladli proste prieky a nepodarilo sa to. Hej. Toto by bolo to najhoršie možné, čo by sa mohlo stať. A to naozaj nechceme. OK. Ja by som ešte, ak môžem, také dve veci upozornil. Jedna, aké sú dôležité tie slova, tie formulácie, lebo ja sa pamätám, keď sme riešili Istanbulský, tak viem, že v tom čase v Chorvátsku prijali ústavný zákon o manželstve muža a ženy, čiže to tam aj dali explicitne, že manželstvo môže byť medzi mužom a ženou. Hneď to napadli, tá progresívna časť spoločnosti. A ústavný súd rozhodol, keďže tam bolo napísané, že medzi mužom a ženou a ústavný súd povedal, že keby tam bolo napísané len medzi mužom a ženou, tak by to sedelo, ale keďže je to napísané len tak to nevylučuje, že môže byť medzi mužom a mužom a ženou a tým pádom vyhrali vlastne na ústavnom súde spor, čiže spochybnili to manželstvo. Čiže aj to slovíčko jedno len spôsobilo vlastne, že to dokázali takýmto spôsobom posunúť. A tá druhá vec je v súvislosti k tým poslancom všetkým v parlamente, ktorí nech sa neskrývajú, naozaj my ich budeme otvorene pomenúvať po tom hlasovaní, ak sa to udeje, pretože je tu jedna taká výzva. A naozaj, aby nepostavili nenávisť k Ficovi, respektíve aby tú nenávisť k Ficovi nepovýšili nad lásku k svojim deťom, lebo toto presne hrozí. Takže vlastne tá nenávisť k Ficovi bude väčšia ako láska k ich deťom, pretože akákoľvek nenávisť, okrem nenávisti k hriechu, je u katolíka hriechom. Čiže nech si to uvedomia tí poslanci a nech sa tak aj správajú, lebo hovorím, že my tu budeme otvorene pomenovať tých ľudí a môžu sa potom skrývať, kde chcú, čo chcú, za nejaké pekné slova alebo nejaké výhovorky, ale tak toto budeme hovoriť stále. To hlasovanie je v archíve Národnej rady Slovenskej republiky, každý si to vie dohľadať, my ho zverejníme, čiže naozaj budeme ukazovať, kto sa postavil za tie hodnoty. Ja už sa nepozerám na ich svedomie, že či to robili z vypočítavosti ako Alibaba a 40 zbojníkov, že to spravili ako nejaký kšeft alebo chceli získať politické body, to ma už nezaujíma, pretože mne, keď sa topí dieťa, tak ja sa nepýtam toho človeka, čo ho vyťahuje, že či je zo Smeru, z Oľano, neviem z čoho, proste z akej strany, ale naozaj pozerám, aby sa tomu dieťaťu pomohlo a potom môžem riešiť tieto veci, ktoré sú pre mňa v tom čase druhotné, tak ako je druhotné vlastne riešiť tieto politické nejaké body a šarvátky, keďže tu sa naozaj tie deti topia v tom slova zmysle, že sú im ponúkané choré, zvrátené možnosti nejaké prerobenia svojho pohlavia, ktoré vlastne v konečnom dôsledku nikdy nemôžu byť zrealizovateľné, lebo sa to nedá. Erik, ja ešte doplním, však tie príklady, oni sa už viackrát opakujú, ale treba to povedať znova, že ja hovorím, že tieto zákony a prirodzené hodnoty chránia ľudí na konci dňa. Si predstav, že teda príde chlap s kompletnou výbavou, príde na plavareň a bude mať napísané v občianskom preukaze, že je žena a tá zriaďovateľka alebo vratnička ho nebude môcť nepustiť do ženských častí. A teraz to tam si predstavte, že tam teda budú naše dcery a manželky v takýchto situáciách. Však to je nepriateľné absolútne. Jednoducho treba tie ženy a deti chrániť pred kadejakými, už akokoľvek znejú nepravdepodobne tie situácie, ale tak zákon hovorí, že ho tam bude musieť pustiť tá vratnička. To sú reálne veci, ktoré sa dejú v zahraničí, čiže to nie sú nejaké vymyslené veci. My sme to 7 rokov dozadu už mali tie príklady zozbierané, kde sme ich prezentovali ľuďom. To sú úplne reálne veci. Ja som bol minulý týždeň v zahraničí na služobnej ceste a mali sme nejaké rokovanie, boli sme v reštaurácii, išiel som na toaletu a sprevádzal ma čašník a keď sme prišli ku toaletám, on mi povedal, môžete si vybrať doprava alebo doľava. Pánske alebo dámske. Úplne bez problémov. Normálne to povedal akože so slušnosťou. Čiže tá realita tu je. Ja by som povedal týmto novotám, ďakujeme, neprosíme si a preto ten zákon ústavný treba podporiť. Dobre, Tomáš, veľmi pekne ďakujeme.
Tak ako Erik povedal, my budeme to sledovať, veríme, že naozaj, však veríme v to dobro, že sa to podarí. Držíme si palce, držíme naozaj aj všetkým tým našim predstaviteľom, aby to tak zvládli. Ďakujeme pekne, Tomáš Kovačík z Asociácie za život a rodinu. Možno ťa ešte, Tomáš, poprosím, tie adresy na poslancov, viem, že boli niekde, že niektorá z tých organizácií to mala, môžeš priblížiť, kde môžu nájsť tie adresy na poslancov, kde to môžu písať. Myslím, že to mali Citizen Go, to malo na stránke. Citizen Go to posielalo tento týždeň do mailov, ale ja sa na to pozriem a možno by nebolo zle, keby sme to pod tú našu petíciu tiež napísali. Tá je na citizengo.org/sk. Daj nám link, Tomáš, a ešte dáme aj v relácii, aj zverejníme ešte linky, dobre? Aj na Perfektné, pani, veľmi pekne ďakujem, že sme tu mohli porozprávať o tom. Ďakujeme veľmi pekne. Dobre, nech sa darí to.